Takže v našom magazíne dnes odhalíme tenisovú tašku Kristýny Kučovej. Nech sa páči, predstav nám, čo nosíš vo svojom baku. Takže je toho podľa mňa na tenistu docela dosť. Niekedy sa mi to ani nezmestí do tašky, všetko, čo chcem si doniesť z hotela. Takže nosím ešte buď takúto jednu, alebo tak. No a tak v prvom rade mám rakety, väčšinou tak 3-4. Závisí, koľko zlomím na kurte. Čiže aj na zápas si potom nosíš nejaké 3-4. Áno, áno. Mám tu docela bordel, ale tak tu mám takú taštičku s takými švihadla, expandre, SM systém, všelijaké gumy. Tuto mám na zápas pripravené nejaké gely alebo nejaké také tabletky, BCAčka a podobné. Tu mám také dva uteráky. Vždycky nosím šlapky, že keď sa idem sprchovať do šatní. Takže to mám vždy pri sebe. Potom mám ďalšie šlapky, ktoré nosím ako mimo ešte. Alebo takéto ešte prezúky tu mám teraz, lebo je tu teplo. Si vybavená. Potom nosím takýto so sebou prístroj, ktorý kontroluje, že ako mám vypletené rakety, lebo niekedy im neverím, že či vypletú tak naozaj, takže si to niekedy overujem s týmto, ale nevždy. Potom mám tu na zápas vlastne jonťak, si zarábam do vody. Tuto mám nejaký shaker pripravený, keď nestíham niečo jesť alebo tak, nejaký proteín. Toto je tiež ešte pomôcka. No a potom tu mám veľa vecí, vždycky nosím pre prípad, tak už tu sú len akože veci na prezlečenie, trojštvrťaky, kráťasy a tak. Potom ešte čo by som také ukázala, hrebeň, alebo parfém. A z kozmetiky len parfém? No, niekedy nosím aj šminky so sebou, ktoré mám teraz so sebou, takže tu sú nejaké šminky, nejaký make-up a špirála. A potom v tejto taštičke mám väčšinou lopty, tenisky na prezutie. A s loptami to je potom ako na tie tréningy? Si musíte nosiť vlastné, alebo dostávate od tých organizátorov? Že ako teraz, že používaš svoje lopty? Ale... Nie, dostávame vždycky na turnajoch, lebo na každom turnaji sú iné lopty. Čiže tieto len na také tréningy nejaké, alebo svoje nejaké rozcvičky? Áno, áno. A potom tu mám ešte výplet. Takže to väčšinou nenosím, lebo už si to idem dať k stringerovi. A ešte tu mám medicimbal. Kilový. Tak, to je asi všetko.